So svojím mužom plánovala spoločnú budúcnosť. Ja som sa do neho šialene zalúbila, čo bola samozrejme osudová chyba. Kým nezistila, aký v skutočnosti je. Teraz sa na neho pozriem a je mi jasné, ktorá bije. Však on je typický gej. Ja nie som teplý a nemám čo zakrývať. Ja som s tebou strátila 5 rokov života, ja som mohla teraz byť úplne niekde inde. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.